Jediná nevýhoda tohoto krásného rýchleho variča. Pozriete sa, nič sa nedeje, otočíte sa a zrazu už blnk. A už je to vonku. Tak dnes máme takúto dobrotu, je to kuracie mäsko so zeleninou a pridala som tam aj trošku bulguru, takže je to také napoli husté, napoli riedke a k tomu máme zemiakovú kašu. Kto si dá mliečko? Poď si dať mliečko, poď. Áno, poď. Poď si dať mliečko. Tak, áno, mliečko pre Alanka. Jaj, kto bude, kto, joj, poď. Kto? Alaník, poď sem. Aleničko. Áno. Kto bude piť dobré mliečko, Alenko? Dám ti do myštičky, no. Musíme ju aj umyť. Ešte sme neumývali po raňajkách, že? Joj, pozrieš, jak mi tlačí ruku. Jo, kto bude papať? Jo, nejde mi to otvoriť nejako, Alenik. Čo sa stalo? Jak mi on tlačí ruku. No to je úžasné. Počkaj, nech to nerozlejeme. No, čakaj, vydrž. On mi normálne tlačí do ruky. Že mami, už mi nalej. No daj si, dobré mliečko, bože môj. Ahojte, detičky. Ahoj. Môžeme to ukázať, či nie? Nevadí? Sa ti to nepáči, že to je také modré? No, môžeme otočiť, aby to bolo vidno? O, počkaj. No, hrúza. Trošku ti to vybehlo do viečka však? To rúžové. Teraz takto akože na tom foťaku to nevyzerá až tak hrozne, ale má to dosť napuchnuté a tá modrina jej vyskočila až do toho viečka, takže dneska oddychujeme. Áno, takto no. Takže dneska oddychujeme hlavne aj kvôli tomu brúšku, že? Nech sa to zahojka. Aj vlastne otoč ešte takto hlavku, vlastne môžete vidieť, že aj tuto jej vyskočila tá modrina. No, máš to za hrozné. Teraz to je vidno. Takže dneska oddychujeme a dúfam, že sa dáme do poriadku. A čo hovoríš na Alanička? Rastie či nerastie? Rastie, ale včera sme kúpili Laňové tričko. To sme ešte neukázali, hej. Takže Alaninko nám rastie, to môžete aj vy vidieť, že trošku sa tak akože vyšvihol chlapec zlatý. Jemnúčko s tými paculkami. Áno. A ešte som chcela jednu vec povedať. Pozrite, aký je krásny. Nádherak. Mohli by ste si ho aj vy zadovážiť. Zadovážiť? My sme si nikoho nezadovážili. On si nás našiel. Šagalánko. Hej, a hneď práve sa nám aj zatúkal. Áno. Jo, jaký širáš to milý. Mám návrhať taký tvoj. Som možná v somorku. Vysávim si. A zoprasím, pýdala to prasím. Tradične po maďarsky. Tie hody sa nejak predražujú za jednu klobásu a jednu cigánsku 17 euro. Ale za to musím povedať, že tá ňupová klobása je asi najväčšia klobása, akú som v živote videla. Aj chleba je obrovský. No, pačkaj chvíľku. Ale musím povedať, že je výtečná. No, ukáž ju. Skúste, neštípe vôbec. Neštípe? Vôbec? Čo? Mesko? Tak si daj.
A je výborné, že neštípe však. Bože, Steli, ty vyzerať, že aké by sme ťa doma bili. Nerozumieme, ale ďakujeme. Ja dúfala som, že uvidí kapelu trošku v inom jazyku možno, ale tak čo sa dá robiť? Takže toto je koncert. A pravdepodobne ste sa asi dovtípili, že v Dunajskej strede sú dnes aj včera hody, slávnosti. A keďže som prišiel z roboty skôr dnes, tak sme sa prišli pozrieť. Ale musím im pochváliť tú klobásku, ja som lepšie v živote nejedol. To bolo úžasné čosi. My teraz prechádzame zo sekcie koncert a gastro do sekcie zábavnej aka kolotoče. Akože obrovitánsky. Steli kričí, natoč kolotoč. Však to je skoro taký ako vo Viedni. No veď to je taký istý podľa mňa. Tak akože veľké ruské koleso. A Timo! Joj, nehoď. Drž sa dobre. Tradične vypýtala vátu, ale viete, čo je zaujímavé? Teraz vám to skúsim priblížiť. Tam v pozadí môžete vidieť, že si môžete navoliť, akú chcete farbu a príchuť. Ty si si vybrala čo? Jahodu. No, chcela som vám to len v rýchlosti teraz takto ukázať, že aké to mám. Strašne sa ti to pod tým očkom zdvihne očko. No, tam sa ti to strašne zamodrilo. A budete na to pozrieť. Mm-hmm. Priatelia, bol to príjemne strávený večer. Som rada, že sme išli, aj keď Marek prišiel vlastne z práce a museli sme tam ísť až tak na večer. Ale to nevadilo. Zabavili sme sa. Jedlo bolo senzačné. Naozaj veľmi podarené kurácie a tá klobása tam ma úplne najviac prekvapila hneď po cenách. Lebo to je, hádam, prvýkrát, čo som jedla naozaj absolútne neštiplavú klobásu. Výborne chutnú klobásu. Bola aj obrovská a najviac ma to prekvapilo, že práve v týchto končinách, kde častokrát sa nám stane, že je štiplavé, tak ešte viac než obyčajne, tak bola neštiplavá. To ma fakt veľmi prekvapilo. Cena teda vyššia, akože každým rokom to rastie a rastie. My sme tam za hodinu a pol, alebo koľko sme tam boli, sme tam nechali 30 eur. Čo je podľa mňa akože pre niekoho málo, pre niekoho veľa, neviem. Pre mňa je to také, že za taký krátky čas, že v podstate nič sa tam neudialo, tak to bolo celkom dosť. Váta bola primeraná 2 eurá, to bolo aj lacnejšie než inde, ale kolotoče boli oveľa drahšie než napríklad v Prátri. A to jedlo bolo teda akože oveľa drahšie než zvyčajne. 17 eur sme za to platili, väčšinou za klobasu a cigánsku platievame okolo
okolo, teraz už v týchto časoch okolo 14, tak nejak, ale stálo to za to.